Anandovi už od roku 80. Alebo tak nejak, keď hral posledný prebor Sovietskeho zväzu v Taliansku. Nebol prebor Sovietskeho zväzu, to bolo Reggio Emilia. Taliansko, ale prakticky. Dobre, tak pardon. Toto a vyhral Romana. Áno, to bolo úžasné, možno, že to bolo nejaký rok neskôr, ale možno ani nie. Ivan, tá istá otázka? Ja som sledoval teda cez internet, samozrejme, dneska je ten svet naozaj fantastický a trochu som to sledoval aj vo Fortune. Dalo sa to typovať totiž. No ako? No sledoval som to, nestavil som, ale sledoval som. A komu ste fandili? Gelfandovi. Špeciálny dôvod? No, tak nejaká by bola nejaká zmena, no. On ešte nemal, Anand už mal, on ešte nemal a okrem toho, no, tak je to také, no, že je to emigrant a asi to potrebuje podstatne viac ako ten Anand. Takže Anand Gelfand zatiaľ 1-1 a Gustav? Toto rozhodne, to remíze. Ja som čiastočne niečo sledoval, niečo som potom sledoval dodatočne viac menej, lebo som bol na prednáške Markoša, kde rozoberal 3 partie z tohto zápasu, 2 rezultatívne a 1 remizovú. Čiže som niečo z tých partií aj videl a ja som nemal nejakého favorita, ale čo som posledne čítal teraz Šachtinfe, tam je rozhodol aj s tým, ktorý to viac menej financoval a ten sa zameriaval na Gelfanda. Je to Gelfandov priateľ, ale preto to financoval. Čiže možno trošku viac by som dal tomu Gelfandovi, lebo prakticky si myslím, že to bola posledná jeho životná šanca, že by bojovať o tento titul. Ja to ešte upravím trošku. Jednak ten Gelfand bol outsider v zápase, to je dôvod fandiť. A potom ešte jeden dôvod, že Gelfand mi raz telefonoval. Aj som časne potom stretol vo Viedni, ale to bolo totiž tak, Gelfand vtedy nejak so Žužou Polgár bol za dobre, možno trošku viac ako za dobre. A keď bol vo Viedni jeden veľký turnaj, tam hrali všetci a bol tam aj Polgár, tak chcel mi urobiť radosť, tak volal mi teda z Viedne a chcel mi urobiť radosť, tak mi dal telefón Gelfanda. V tej chvíli ja teda viem rusky pomerne dobre, ešte lepšie ako je slovenský priemer, ale ako fakt, ako som nevedel v tej chvíli, čo mu mám povedať, keď je Boris Gelfand, a teraz hovorte. A potom som bol vo Viedni sa pozrieť na ten turnaj s Ľubom Vtáčnikom. Nie, on hral dokonca, lebo tak neviem už s kým som bol potom. A Polgár tam bol teda a Gelfand minútu pred partiou sa ponáhľal na partiu a Polgár ho zastavil nemilosrdne a hovorí, že to je Ivan Novák. To ma iste potešilo, napriek tomu bol veľmi milý, veľmi sympatický človek, je to, bol dosť vyšší ako ja. Tak, no, proste aj takýto dôvod mám. No ale tak vedel som samozrejme, že nemá šance v tom Rapide s Anandom, ktorý je najlepší na svete. A okrem toho teda ešte jedna nepublikovateľná odpoveď je, že ja som presvedčený, že všetky zápasy, ktoré sa hrajú na plný počet partí, sú popred dohodnuté. Že aj šachuje kšefta. No 100%, ako bych povedal, teda z môjho pohľadu. Ako tie zápasy Kaspar Karpov, ktoré boli šli na limit, to boli všetko dohodnuté zápasy. Aspoň teda to je moje presvedčenie. Nikomu to veľmi nevnúcujem, ale nemám najmenšiu pochybnosť.